Ahojte pri tomto videu a dnes tu bude čo je všetko v mojej školskej taške. Tu po boku tu mám samozrejme fľašku s vodou, takže v úplne prednom vačku mám prvú moje kľúče. Ďalej tam mám sluchátka. V ďalšom prednom vačku, proste sme mali tento prvý, teraz vlastne tento väčší, tak tam mám samozrejme peňaženku s peniazmi, so všetkými údajmi. Ďalšie tam mám powerbanku s káblom. Ďalšie tu mám hygienické potreby. Kto vie. A posledná vec, ktorú tu mám, je voňavka. Teraz máme tieto dva väčšie vačky, takže v prednom väčšom vačku tak mám hrebeň. Ďalšie, čo tam mám, sú dve balenia servitiek. Ďalšie tu mám proste deodorant, aby som nesmrdela, lebo kto chce smrdieť v škole. Ďalšie samozrejme žuvačky, lebo žuvačky treba. Mentálne by som to nedala. Ďalej moja kozmetická taštička, v ktorej sa nachádza tieto Essence Oil Control Papers, tento Essence puder, highlighter, zrkadielko samozrejme, korektor, červený rúž a na to Essence tento Juice Bomb, vlastne to je Love Lychee. A ďalej tu mám sponky, to na odborné predmety, keď proste nemôžem mať ofinu, alebo proste nejaké vlasy trča, tak pre istotu mám, ako nemám. A v poslednom, vlastne v tom najväčšom vačku je samozrejme knižka, ktorá je v obale, ktorý mi robila babka. A vlastne tu vpredu je zvýrazňovač. Práve čítam knižku Not Quite Dead Yet by Holly Jackson, je veľmi dobrá. Odporúčam. Ďalej, čo mám, je samozrejme peračník a ďalej tam mám také typické učebnice zošity. Takže to je všetko z mojej tašky. Teraz je úplne ľahučká. Väčšinou býva strašne ťažká. A dúfam, že sa vidíme na budúce. A ahojte!